Dovolte mi predstaviť sa. Volám sa Vladimír Homola. Som občan ako vy. Tiež ráno vodím dceru do školy, po obede na krúžok, píšem s ňou úlohy tak, ako väčšina z nás. Prečo ja a politika? Dospel som k záveru, že už nestačí len nadávať doma, medzi priateľmi a nič nerobiť. Ale je čas aktívne sa zapojiť. Prečo strana Právo a spravodlivosť? Chce len, aby každý z nás rešpektoval, ale aj dodržiaval ústavu. To je právo. Ale ponúka aj alternatívy riešení všetkým poctivým a slušným ľuďom. To je spravodlivosť. Aby strana Právo a spravodlivosť dokázala presadiť potrebné zmeny, potrebuje našu pomoc, naše hlasy, aby mohla presadiť záujmy bežných a slušných občanov Slovenskej republiky. Ďakujeme. Celý život som poctivo pracoval a chcem sa dožiť svoj život v dôstojnej starobe a preto budem voliť stranu Právo a spravodlivosť. Som mamička na materskej dovolenke a chcem žiť aj so svojím synom v spravodlivom štáte. Preto budem voliť Právo a spravodlivosť, aby som na materskej dovolenke mohla aj so svojím synom s podporou štátu žiť na primeranej úrovni. Som študentkou vysokej školy a chcem doštudovať v adekvátnych podmienkach. Preto volím stranu Právo a spravodlivosť.